Ahojte, volám sa Denisa Stefanová, mám zdravú krabičkovú stravu a dneska vám chcem pripraviť jeden letný osviežujúci šalát plný vlákniny, bielkoviny, minimum kalórií a čo najviac vitamínov. No, ideme na to. Budeme na to potrebovať avokádo s mangom, čierne korene, trošku trstinového cukru, sol, toto je čo, limetková šťava, paradajky, pomarančová šťava, krevetky, majú nízky obsah kalórií, vysoký obsah bielkovín, olivový olej a tu máme bazálku s petržlenou ohňaťou, potom tu máme limetkovú kôru, čili, pomarančovú kôru. Takže môžeme ísť na to, je to fakt, že recept zasa do 10 minút. Chcem vás učiť také ľahké recepty, aby boli plné výživových hodnot. Takže poďme na to. Takže máme tu teda avokádo s mangom, nakrájené na kocky. Ja volím niekedy, hlavne v zimnom období, volím mrazené, pretože okolo majú viac vitamínov. Keď to sem dojde čerstvé z kamiónu, tak už to aj stratilo všetko, čo malo, alebo to ešte ani nezískalo, čo malo. Takže volím dosť často mrazené. Všetko to dáme dokopy, necháme si vlastne bokom iba krevety. A úplne jednoduchý, rýchly recept krájania. Ja to mám síce už pripravené, ale krájanie mi trvalo koľko? 2 minúty. Som to rýchlo nasekala, všelibariak. Takže dám si tam ešte paradajky, a čo nejde? Teraz si dám z každého rožku trošku, čo som si teda nachystala. Petržlenou ohňaťou bazálkou. Dáme tam cibulku, tej tam dáme viac. Toto šéfinko má rád. Ja nemôžem. Cibula sa snáď vôbec, ale klientom to varím. A inak som vám chcela povedať, že chystám pre vás teda apku, mobilnú aplikáciu, ktorá bude úplne zjednoduchčovať všetkým systém. Či je to v kuchyni, či je to rozvodu, či je to vám, hlavne vám teda, ide o vás. Takže všetko takto pre vás chystám, aby si to mali všetko jednoduchšie, lebo dneska sa len naháňame a nemáme na nič čas a preto som tu na to ja, takže vám to uľahčujem, že vám ešte aj varím, lebo toto isté varíme aj do krabičiek. Vždycky sú to takéto šalátiky, teraz sú také osviežujúcejšie na to leto a vymýšľame všelijaké recepty, tak aby boli plné výživových hodnot. Dobre, toto si zamiešam, pridám tam olivový olej. Úplne jednoducho, v jednoduchosti je krása, jak sa hovorí. Takže úplne jednoduché, základné suroviny, žiadne drezingy ani nič nebudeme vymýšľať, pretože na toto sa úplne hodí olivový olej. Pridáme si sol. Mám tu také čierne korene s citrónom, tak dám aj to. Moc rýchlo na odrobnú, že? Dám si aj takéto zmes farebného korenia. Tu má grády, limetkovú šťavu. Pomarančovú šťavu a úplne si nechám do krevet. To mám strašne rada na mandarinkovej šťave, alebo na pomarančovej šťave, mám veľmi rada krevety. Skúste, ako to robievate. Väčšinou sa dáva teda limetka, ale ja mám to najradšej na mandarinkovej. Toto je vlastne v podstate hotové. Toto si potom ešte nechám na tie krevety ten zbytok. Šalát máme však tu už. Nebude tam cibula. Určite je dobrý. Ja som o tom presvedčená, tam sa nemá čo pokaziť. Čiže keď vám dojde návšteva, tak ani vy nemáte čo pokaziť. Pekné, farebné, výživové, vitamíny, C-čko, všetko a teraz ideme teda k tomu urobiť bielkovinu. Všetko chcete proteíny a bielkoviny, tak dneska si urobíme formou nízkokalorického druhu a to je teda krevety. Krevety majú aj Astaxin sa to volá, tuším. No ja mám problém s takýmito makronutrienty, mikronutrienty. Astaxin, no proste antioxidant. Jeden z najlepších antioxidantov. Tieto slova už nebudem rozprávať na kameru, lebo vôbec ne. Budem to rozprávať nejaké tak viac polopate, čiže majú veľmi veľa antioxidantov, keď stačí. Takže ideme na tie krevetky, ktoré sú urobené fakt, že za chvíľočku. Takže máme tu olivový olej, dáme si olivový olej, keď sa nám trošku Dobre, pánček. Au, už.
To je rýchly stroj. Neviem, či je rýchlejší jak ja, ale tento stroj áno. Dáme si len trošku aj teda tú nekalorickú surovinu, nerobíme viac kalorickú, ani to ani neprepálime. Takže dáme si tam krevetky a zbytok surovín, ktoré nám ostali, na sú úplne jednoduché. Hladnísimo. Krevetky, priložku korektujeme. Vidíte, už chytajú ružovú farbu, takže možno za chvíľu budú čierne korenie. Aj s tým citrónom, to mám strašne rada budú korenie. Keď nemáte doma citrón, tak môžem trošku aspoň urobiť tú citrónovú chuť. Piločku necháme a potom budeme pridávať zbytok surovín. Čo som dala? Ešte som. Ja používam morskú, ale určite nezatracam obyčajnú. Obyčajnú celú treba to striedať. Dobre. Pridáme si tam čili, zbytok čili, ktoré nám ostal. Keď nemáte radi čili, vôbec nemusíte. Môžete voliť aj sušené, to je menej čiliové. Ale ja dávam vždycky všetko čerstvé. Snažím sa všetko používať čo najviac čerstvé. Vidíte, to už bude stíham do tých 10 minút. Ja som vám zmúdila recepty do 10 minút a tak to aj bude. Aby vás nezačetoval život nejakou prípravou, pretože väčšina ľudí zlyhá na tom, že nemá čas. Väčšina ľudí zlyhá aj na tom, že nie sú disciplinovaní dostatočne. Že ako stále hovorím, že strava začína v hlave, nie v kuchyni a potom v kuchyni, teda najprv v hlave, potom v kuchyni. Takže keď sa dobre nastavíme, tak dokážeme urobiť do 10 minút všetko, aby to bolo prospešné pre vaše zdravie. Ja inak nerada robím na elektrike, neviem jak vy, ale oheň je oheň. Dobre, pridáme zbytok bazálky s petržlenovou vňaťou. Ja si tam teda dávam aj kôru, ktorá mi ostala, aj limetkovú, aj pomarančovú. Ide naraz limetková šťava, pomarančová šťava, toto je to, čo ľúbim, to mám vravela, teda mám radšej mandarinku, ale nemám mandarinku, není mandarinku, asi nemám. Trošku porestujeme a dám ešte trošku minimum cukru, aby sa mi to trošku skaramelizovalo. A to je všetko, nechám vypariť trošku a mám hotové, môžem servírovať. Wow. Takže ja to idem naservírovať, chcela by som to, že mám tu návštevu, tak nech to je pekné. Keďže stále dávam do krabičiek jedlo, tak proste chcem to niekedy tak pekne spraviť, aby proste to nejde. Mám tu nejakú takúto, asi pečené určite. Čo pekné, no? Čo budem snažiť. Proste tieto veci sú veci, ktoré mi idú a ktoré mi nejdú a keď robíme nejakú akciu, tak si väčšinou berem proste človek, ktorý vie krásne plejtovať. Aj keď som sa už veľa naučila, ale hovorím, že 10 rokov robím vlastne do krabičiek, takže tam je to také síce pekné, ale nie až tak drží. Wow. Dám ti viac. Takže som zvedavá, čo na to povie teda návšteva, ale hovorím, že toto robievame aj do krabičiek, hlavne teraz v letnom období. Je to naozaj veľmi svieže, vitaminové a krevety majú 100 kalórií na 100 gramov, možno aj menej, od 70 až 100, čo je vlastne úplne že super potravina a hovorím, je tam teda ten antioxidant. Takže ja už to budem mať skoro že hotové. Prosím vás pekne, vyskúšajte si tento recept a dajte mi vedieť, či sa vám ľúbil, či vám chutil, či vám teda niečo priniesol. Viete si to pozrieť na YouTube, viete si to pozrieť na Instagrame, proste nájdete ma všade. Za chvíľu vylezem aj z chladničky vlastne, pretože vám ju prídem skontrolovať, čo tam máte a nemáte. Inak robím vám to, že chodím ľuďom jedieť jedlo. Minule som kamoške vyhodila tak za 400 € potraviny, no nemala tam mať blbosti. Ale bola som jej nakúpiť zdravšie. Za výmenu. To stalo len prachy. Ale
zachraňovať sme zdravie. Dobre je. Takže mám to takto pekne naservírované. Ja som si tam dala maliny liofizované, zase ďalšie slovo, ktoré mi nejde. A aby som to teda tak akože pekne zašpinila, ten tanierik pekne. Máme to všetko na kyslejší spôsob, čo mám veľmi rada. Takže som volila aj maliny, aby to bolo ešte kyslejšie, ešte výživnejšie. Takže ja to mám hotové, no. Takže stihla som to určite do 10 minút a takto stihnete aj vy. A keď sa vám to ľúbilo, dajte mi like, koment alebo follow. Už vám prinesiem ďalšie nové recepty a uvidíme.